Približne 20 občanov z mestskej časti Košúty sa v pondelok podvečer stretlo s primátorom Jánom Dankom na základnej škole Hurbanova. Diskusie primátora mesta Martin a občanov pokračovali v pondelok v mestskej časti Košúty. Úvodom stretnutia primátor zhrnul pripomienky a sťažnosti, ktoré obyvatelia predostreli na predchádzajúcom spoločnom jarnom stretnutí. Jedným z problémov, o ktorých sme vás už v našom spravodajstve informovali, bola prístupová cesta k základnej škole Hurbanová. Nespokojní obyvatelia požadovali úplné obmedzenie dopravy v areáli školy. Značka zákazu vjazdu bola presunutá, avšak neplatí pre zamestnancov školy a návštevníkov plavárne. Moja prvá otázka je, aký máte dôvod, že neuvažujete o zrušení zákazu vjazdu motorových vozidiel do školy Hurbanova a na plaváreň, o ktorý sme v petícii žiadali. Myslíte si, že je normálne, aby učitelia, ktorí majú ísť príkladom, a ostatní zamestnanci parkovali vedľa detského ihriska a ohrozovali deti? Odpoviem stručne. Aký mám dôvod, že som nedal zákaz vozidiel žiadne? Nemám. Myslíte si, že je normálne, aby učitelia parkovali na ihrisku deti? Nemyslím si, nie je to normálne. A či osadiť dopravnú značku alebo neosadiť, to nie je v kompetencii primátora. Na to musia byť v podstate určené kompetentné osoby, čiže predovšetkým dopravná polícia a odborníci na dopravu. Medzi obyvateľmi Košút i Severu už dlhšie rezonuje otázka individuálnej bytovej výstavby s názvom terasy. Moja otázka povede na tie nešťastné terasy. My, obi občania, alebo časť občanov, ktorí sa angažujú proti Martinským terasám, nie sú za zrušenie ich výstavby. Sú za to, aby sa uvažovalo práve že racionálne pri dopravnom napojení, aby sa vybudovala východná vetva mestského okruhu, aby toto napojenie išlo cez tento okruh, avšak riešením, ktoré ponúkate vy, sa prudko zhorší život u nás až následným dobudovaním to bude pre nás ešte horšie. Ak to bude z hľadiska legislatívneho poriadku, iná možnosť nie je, len to v podstate doriešiť, aby to bolo pravdivé. Ak tam čokoľvek z toho bude, čo hovoríte, samozrejme, asi to nebude celkom košer a tá výstava tam nebude. Nebude. Ja určite nebudem forsírovať a v podstate mať nejaké petície a kvôli tomu diskutovať, lebo primátor nie je kvôli tomu, aby v podstate riešil veci, ktoré začali pred 15 rokov iní. Ja som za to, aby som to, čo mesto potrebuje, my hasíme teraz to, čo bolo v minulosti, ale ja som za to, aby sa to budovalo. A keďže tu nie je záujem budovať, tak poďme inde. Nevenujme sa tomuto. Nevenujme. Nechajme to na odborníkov. Obyvateľov trápi aj vysoká frekvencia motorových vozidiel cez Hurbanovú a Hodžovú ulicu, cez ktoré si mnohí vodiči krátia cestu, aby sa vyhli státiu v dopravných kolónach na kruhovom objazde v Košutoch 1. Rada by som iniciovať aspoň zákaz prejazdu, aj keď je toto obytná zóna na pol školy, jasle, ja neviem, bola krčma, chvala Bohu, už nie je, neviem, čo bude, ale jednoducho aspoň zákaz prejazdu, aspoň túto jednu jedinú značku, nič iné, pretože fakt niekedy je problém aj smeti vysypať, keď na kruháku je problém, čiže prosím o radu. Dopravné značky sa komunikuje sa, keď sa osadzajú cestný správny orgán, čo je náš zamestnanec, s dopravným inšpektorátom a dopravný inšpektorát má hlavné slovo. Čiže pravdepodobne sa jedná o túto cestu, ktorú si skracujú ľudia tým, že musia stať na... Samozrejme, Hurbanová, Hodžová, však o ničom inom sa tu nebudem baviť. Môžeme to poznamenať a pri jarnej obliadke dopravného značenia. Aj v Košútoch sa dotazovali občania na problémy celomestského charakteru. Zaujímali sa o mestskú autobusovú dopravu a možnosti jej pretrasovania. Zazneli aj podnety ohľadom zvýšenia propagácie mesta prostredníctvom súkromných podnikateľov. Občania sa pýtali aj na kompetencie mestských poslancov a diskutovalo sa aj o plánovaných parkovacích miestach v okolí dvojpodlažného objektu v Košutoch 1 na Hodžovej ulici.